Tak čaute všetci, vítam vás tento raz na Petržalskej hrady. Odkiaľ si prejdeme v podstate na cestu smerom do Petržalky, na jednu z najstarších cyklotrás, ktoré existujú v Bratislave, a to je na ceste Dolnozemska. Tak teraz sa pôjdeme vybrať, že ako tam vlastne ten cyklochodník vyzerá, a myslím, že sa hlavne môj bicykel má na čo tešiť, keďže táto cyklotrasa má teda riadne zľupovať. Tak poďme na to. Všetko to začína vlastne takýmto poschodom po ceste. Tak to si zležeme. No a teraz máme dve možnosti. Lúky alebo háje. Dnes v tejto cyklojazde pôjdeme skôr na lúky, kde bola. Tak ideme na to. Napravo park, ktorý by nemal byť mestským parkom okolo jazer Dražďaky. No. Tak, vítajte na Dolnozemskej. Prvý hrbol. Je to taký trochu kolajový štýl, že ako vidíte, tie kusy asfaltu sa rozchádzajú a vzniká z toho taký efekt, keby ste išli vo vlaku. Tam takže nedá sa to ísť moc rýchlo. Cyklotrasa je v celkom dosť zlom stave, čo sa týka toho značenia. Čo je toto podľa vás? No. A toto trasu sme sa v podstate mali dostať do mestskej časti Petržalka Lúky smerom od Petržalskej hrádze. Je to taký malý tankodrom, ale myslím, že väčšina z vás to pozná, takže nebude to pre vás nič nové. Ideme tak či onak krátkou pohodovou kľudnou cestou. No, tu máme jednu slovná pumpu, budeme robiť reklamu. No, poviem len toľko, že predtým tu bola estopumpa, ktorú som raz videl. Wow, ešte to krtince. Je relácia od cyklopu do tejto pumpe benzínovej. Stále to vlastne bolo o tom, že je to tu nejaká pumpa, ktorá je hrozne ekologická, že je postavená pri lese a vôbec neublížuje lesu okolo. A bolo to zaujímavé. No. Tak zaujímavé, že toľko to si chcel pamätám. Tužím, to bolo na nemenovanej štátnej televízii. No, tu nachádza zo pár spontánnych chodníčkov, ako som všimol, smerom od toho budúceho mestského parku. No pár sa zajde renejde veľmi rýchlo, keďže tu máte stále tieto medzery alebo bubliny, alebo jak to volá. No ale každopádne, v Bratislave sa oficiálne nachádza takže desiatky a desiatky kilometrov cyklotrás a práve táto Dolnozemská je ukážkovým príkladom, ako všetko strašne pekne štatisticky vyzerá. Pretože celá Dolnozemská má minimálne 10 kilometrov a popri nej je spravený takýto nepoužiteľný tankodrom. A teraz keď sa to zoberie štatisticky, tak vyzerá to strašne pekne, že máte super cyklotrás, máte ich strašne veľa, všade sa dá na nich dostať, ale to tak vôbec nie je. Lebo táto Dolnozemská by si pýtala minimálne vymeniť ten asfaltový koberec, nech to tu nie je ako na hojdačke, alebo vo vlaku. To už tak podľa pasáže, na ktorej idete na bicykli. No, teraz som trošku stratený, ale dajme tomu, že máme ísť rovno. Tam nič nie je inačové. Musíte na Tolská, tady to ideme. Smelo vpred. No, to je nové depo. A jo, pozrite sa. Toto je v podstate chorvátske rameno. Ďalším cyklochodníkom. No na ten sa pozrieme zase v rámci inej videojazdy. No pekne. Tak vidíte, že nie som jediný, kto sa vybral na tejto veselej cyklotrase. Dobre, nachádzame sa v mestskej časti Lúky, kde to akože pokračuje ďalej, ale netuším akým spôsobom. Tam sa to dá nejako, dajme tomu, ale kde to akože tá cyklotrasa pokračuje ďalej, tak to naozaj netuším. Čiže no, zase sme si prešli tú Dolnozemskú, ktorá
neviem, no nemám to taký určite zase nevedia od nikaď ani kam. Ale akože každopádne, no spájať som túto mestskú časť za Petržalskou hrádzou, ale keď si všimnete, tak ako na istotu tu vidíte, že je to značne zarastené, značne zničené a istať je to a opäť si myslím, že opäť ako v prípade Trenčianskej, ktorú sme riešili v inom videoblogu, tak si myslím, že je efektívnejšie ísť naozaj po tej ceste ako po tejto oficiálnej cyklotrase. A naozaj dostať sa tu na tento úsek z Petržalky ako takej, no neviem, no človek musí naozaj byť znalec, vedieť, bývať tu ale prejsť 50 000 obrubníkov, aby sa dostala som sem. Tak sme si prešli ďalšiu časť existujúcej cykloinfraštruktúry a opäť no, štatistiky sú pekné, ale realita je niečo úplne inom. Tak teším sa na vás v ďalšom videojazde, tešte sa a ja sa teším. Čaute.